Myšlienka zorganizovať v Bojniciach charitatívnu aukciu sa zrodila v hlave riaditeľa Bojnickej nemocnice Petra Glaca. V jednej z bojnických kaviarní sa o ňu podelil s riaditeľom základnej umeleckej školy Jozefom Balážom a Svetlanou Čertíkovou. Spoločne oslovili miestnych umelcov, pridali sa k ním učitelia a žiaci základnej umeleckej školy v Bojniciach a vznikla výstava Vianočná iskra, ktorá vyvrcholila dražbou umeleckých diel. Mne sa to celkom ako pozdávala táto myšlienka podporiť nemocnicu a samozrejme aj našich žiakov a školu, takže spolu s kolegynkami, výtvarničkami a našimi zástupcami sme sa do toho pustili. Je tu 110 umeleckých diel od obrazov, grafík, fotografií, plastík, dokonca aj poštová známka tu je. A výťažok pôjde na detské oddelenie v nemocnici Bojnice a na interné oddelenie v Bojnice. A výťažok z obrazov od učiteľov a žiakov zo základnej umeleckej školy v Bojniciach pôjde na podporu žiakov umeleckej školy, nákup farieb, plátna a podobne. Medzi viac ako stovkou umeleckých diel bol drevoryt od Salvadora Dalího, Inferno 5 od Donora z Bratislavy. Pri príležitosti 700. výročia narodenia Danteho, autora Božskej komédie, namaloval Dalí na objednávku talianskej vlády 100 akvarelových ilustrácií k vybraným spevom Božskej komédie. Dvaja výtvarníci pod jeho vedením neskôr vytvorili grafické listy prostredníctvom drevorytov. Na aukcii bol ponúknutý jeden takýto drevoryt z prvej tzv. Francúzskej edície, ale nie len toto dielo stálo za pozornosť. Ja by som chcel hlavne vyzdvihnúť lokálne diela, ktoré sú tu. Jedno je prínos od Emilie Jakubisovej. Je to akademická maliarka, dáma, ktorá študovala na Šupke v Bratislave, potom na Damu v Prahe. Prisťahovala sa do Prievidze, kde aj dlhé roky tvorí. Ďalšie dielo je od grafika akademického maliera Cigánika, ktorý je autorom vyše 150 československých a slovenských známok. A sú tu mnohé iné nádherné diela aj od akademických maliarov, aj od maliarov nadšencov z tohto regiónu. Číslo 79, 10, 80, 120, 130, 140, 150, 160, 6, 170, 8, poprvé 186, poprvé, po druhé, po tretie. Viac než 8400 eur bola celková suma vydražených diel. Samotná aukcia trvala zhruba hodinu a niektorí dražitelia si odniesli domov hneď niekoľko obrazov, napríklad i Katarína Doničová. Hlavne preto teda, že chcem podporiť Bojnickú nemocnicu, rovnako základnú umeleckú školu. A ja sama milujem umenie, sama som sem obrazom jedným prispela. Veľmi sa teším, že patril medzi vydražené. Čiže asi to je dôvod. Milujem umenie, chcem podporiť, keď môžem, dobrú vec. Ja som kúpil si teda plastiku od Vladimíra Oravca, ktoré poznám osobne. Je to akademický sochar a taký skôr, ako ja som trošku prekvapený, že možno tí ľudia si neuvedomili, že kto to je, ale to je jedna z veľmi krásnych vecí, ktoré som si ja dovolil, aj keď sa veľmi dobre poznáme, ale som čakal a bol som ticho a čakal som len, aby ma niekto ako nenavýšil nejakú cenu. Ja som teda akademický maliar tiež, ale dokonca aj reštaurátor a v podstate som prispel a myslel som si, že pomôžeme aj tej nemocnici. Uvidíme, čo bude do budúca, ale ja to beriem ako z takých pilotných programov Bojníc aj teda všetkého pána primátora, pána riaditeľa nemocnice a všetkých tých, ktorí sa zúčastnili a verím tomu. Ak to bude na budúci rok, tak kľudne pomôžeme, zase niečo iné donesiem alebo pripravím a určite aj moji kolegovia. To isté by urobili. To je nultý ročník a je to o pokus, o tradíciu spojiť lokálnych umelcov, lokálnych filantropov s nemocnicou, so základnou umeleckou školou a už teraz máme plán minimálne na ďalšie 2-3 akcie v budúcom roku. Každé to dielo je jedinečné
či to je výtvarné umenie, ale, alebo aj hudobné, alebo akékoľvek tanečné, literárno-dramatické. Každý ten umelec je jedinečný a preto asi každý máme v srdiečku niečo, čo rozdávame tým svojim umením a verím tomu, že aj v našom regióne je veľa kvalitných umelcov a budú podporovaní i naďalej a možno aj vo väčšej miere ako doteraz v určitých fázach a možnostiach.